No a sranda je to, že keď s kolobežkou môžeš ísť na Urbex. Čo toto je zaujímavé? Toto je normálne zaujímavé. Však toto je jak vagón. Toto tu je jak vagón. Tento je vagón. Wow. Toto ja mám rád také veci. Lebo toto je reálne akože opustený vagón. Ale asi je zamknutý. Vidím otvorené okno. Takže zdravím vás z Bloksaky, som veľmi rád za toto tu úžasné miesto, ktoré sa mi podarilo vďaka dvom chlapcom nájsť. Je to starý historický vagón, predpokladám rok 1940, ty kokso, to je história. Ty vole, no 70 rokov určite. Toto je normálne starý historický drevený vagón. Á, pozrite sa, toto je mega. Toto je mega, to som nečakal. Ty brďo, toto je mega. Toto som fakt nečakal, to sa mi veľmi páči. Yes. Paráda, normálne tu je gaučovka. Ty brďo, ale nie je tu bordel, nie sú tu fľaše po zemi alebo tak. Páči sa mi to, ja som normálne nechal tam vonku kolobežku, mi to jedno, nikto ju zobere. Toto sa mi mega páči. No naozaj, mám veľkú radosť z toho. Je tu taká vôňa, taká stará historická vôňa. To je, no po dlhej dobe, keď človek je doma a si myslí, že nič sa nedá nájsť a nájde niečo také, tak potom ho to fakt, že poteší. Takže normálne takto si tu sedím a oddychujem. V starom, rozpadnutom vagóne hlboko v lese. Krásne, brutálne miesto a som za neho veľmi rád. A možno, že tu zoberiem svoju lásku Krikovú si jej to ukázať, lebo sa jej to určite bude páčiť. Ale naozaj je škoda, že neviem preniesť tú vôňu. Lebo to tak vôňa, to nie je smrad, to je toto drevo, taká história, také... Tú vôňu škoda, že neviem preniesť, to som chcel povedať. Že tu byť o polnoci by som nechcel normálne. Tu byť o polnoci, niekedy proste o 1 ráno, počas búrky, tu sedieť. To by malo takú silnú atmosféru, že nechcete vedieť. Jak by padali kvapky na tú strechu toho vagóna a ten zvuk, to by bolo neskutočnú atmosféru. A tu sedieť a hrať karty niekde pri sviečke, toto by som reálne chcel zažiť. Tu prísť proste, jakoby stanovať, no také niečo, hej. Už takto nejaký lieta. Vychádzam von, ma tam čakajú chlapci, ale mega. Za toto tu miesto som mega rád. Takže sa okno, dá sa normálne zavrieť. Zatvoríš okno normálne. Mega. A dvere. Vychádzam von. Zarím za sebou dvere. Paráda.